Ahojte, dnes je tu moje ďalšie video, akorát prší, tak to bude také hnusné zvuky. A je to back to school, tak aj keď sú prázdniny, aj tak za 2 mesiace sa ide do školy. No, nevadí, takže som sa riadne rozpršala. No, tak môžeme ísť na to. Takže, do jakej třídy pôjdeš? Do 4. áno. Viem, čo si myslíte. Co si oblečeš první den do školy? Asi nejaké šaty? Neviem. Na co sa najvíc tešíš a najmíň tešíš? Najviac sa teším na kamarátky a najmenej sa teším na obedy. Proste áno, nie som taký typ človeka, čo je obedy a chutí mu všetko, žere všetko. Ale ja proste, aj keď som odhlasená z toho, nevadí. No, potom, co je tvoje nejoblíbenější část připravovaní se do školy? Družina. Nie. 10. Tak čo by som asi malo tak robiť? V jaké třídě si byla, když si poprvé začala nosit make-up? Ja ešte make-up nenosím. Kde bereš inspiraci na oblečení do školy? Z môjho mozgu. Jaké školní pomôcky nakupuješ nejraději? Tašky! Proste školskú tašku. Kde nejraději školní... To už som hovorila. Kde nejraději školní pomůcky nakupuješ? V papiernictve? Budeš nosit do školy batoh nebo kabelku? Batoh. Jaké 3 nekozmetické veci musíš mít s sebou do školy? Balzam, lebo ja mám také, niekedy tak štípo pery. Asi balzam, to prvé. A nič. A vlastne balzam je kozmetický. Tak nič. Jaké 3 kozmetické veci musíš mít s sebou do školy? Balzam. Len balzam. Potom, jaký je tvoj rýchly účest do školy? Asi tak niekedy rozpustené vlasy, ale najčastejšie taký culík. Top. Nie sme v Česku. Co nejraději a nejčastější nosíš za oblečení a jaké doplňky tento rok plánuješ nosit? Takže najradšej nosím šaty. Takže aké doplňky plánujem tento rok nosiť? Asi tak topánky, náhrdelník, to možno nie. Topánky, náramok a náušnice. No potom posledná otázka je, jak vypadá tvoj batoh? Minútku. Asi nejak tak. Double kill. To bolo celé video a čau.